Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnešná stresujúca doba prináša stále nové fóbie. Vyvoláva vo vás pohľad na elektrickú zásuvku nepokojnú náladu a od strachu sa vám roztrasú kolená. Vedzte, pozor, že trpíte tripofóbiou, ktorá sa prejavuje strachom z malých dierok blízko pri sebe. Tak ako zvládnuť zásuvku a nezblázniť sa? Vám možno dnes poradia pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Tomáš Hudák. A Marian Leško. Myslím, tie dve malé dierky pri sebe, to je myslený nos. Toto je tenký ľad. Nie, ale naozaj, teraz chápem, podľa mňa v arabských týchto je to veľmi rozšírené. Tam si zakrývajú kvôli tomu všetci tie svoje nosy. Ale ja si myslím, že ja napríklad tiež teraz pri pohľade na elektrickú zásuvku to mám, lebo viem, že sa zdražujú energie. A tiež ma chytá akože a strach. Tak to, a podľa mňa u každého to niečo iné evokuje. Rôzne veci, majú ľudia rôzne fóbie. Neviem, či viete, Ježiš mal fóbiu z vareného vína. Lebo v ňom boli klinčeky. Neviem, či... Práve si počasil biskupskú konferenciu. Nie, Tomáš, práve si jeden zatolkol do rakvy. U veriacich to je, už je tam. Dierka môže byť niekedy veľmi užitočná. Keď vás niekto nahnevá, alebo je na vás zlý, nenápadne mu cigaretou vypálte niekoľko dierok do kabáta a vtedy sa on bude mať tú fóbiu a vám sa uľaví. Tesne vedľa seba. Som poznal administratívnu pracovníčku, ktorá poznala, že jej šéf trpí tou tripofóbiou, lebo raz prišiel do kancelárie, keď ona si potrebovala niečo založiť do šanonu a s tým Jankovačom robila dierky. On zbledol, osklepal sa, utekal preč. A ona, keď to pochopila, že ty to nemáš rád, tak to využívala. On bol dobrý šéf, ale strašne sa rád počúval. A boli porady, ktoré nikdy nekončí. Jedno nemalo to konca kraja. A ona vždy priniesla dierkovač. A on, keď ho zbadal, tak sa snažil veci urychlovať. Ale keď sa mu to nedarilo, tak ona do toho dierkovača vložila papier a dvíhala ruku a hneď bolo papier. Tripofóbia, neviem, či tam nie je nejaký preklep, lebo my už ako deti sme to volali tripl. No, ale chcem povedať, že niečo na tom je, lebo ja tiež, keď vidím nosné dierky, radšej sa vyhýbam. Pozerám sa do očí, a aby som si nepripomenul to, že tá energia naozaj môže zdražieť a že všetko bude hrozné. Ale som si spomenul na jeden starý, veľmi dobrý detský vtip, dokonca slušný. No. Ako prasa stojí pred elektrickou zásuvkou, hrabe takto nohami a kričí: "Vylez von, ty zbabelec!" Mne to nedá. Som sa zamýšľala nad svojimi fóbiami. Ja mám jednu veľkú, bohužiaľ z jedného nášho politika. A takú silnú, že keď vojdem do obývačky a on je v televízii, tak už dvakrát sa nám stalo, že nám odišiel signál. Tak nedávno mi už muž kričal: "Prosím ťa, ostaň v kuchyni, chcem si pozrieť správy."